Hľadáte si solidný program na strihanie videa pre Windows? Ak áno, potom toto video je presne pre vás, pretože si v ňom predstavíme výborný program na úpravu videa, ktorý môžete i hneď použiť. Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Videoakadémii. Videoakadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta vďaka videu a meniť tak tento svet k lepšiemu. V tomto videu sa spoločne pozrieme na program Camtasia Studio, ktorý je vhodný pre začiatočníkov, ale aj pokročilých. Je to program na strihanie videa a tiež nahrávanie obrazovky, ktorý môžete doslova okamžite použiť, pretože ako uvidíte v tomto videu, jeho prostredie aj funkcie sú veľmi intuitívne. Sám tento program využívam, zostrihal som v ňom viac ako 200 videí a najviac sa mi páči na ňom tom, že práca s ním je veľmi jednoduchá a výsledné video vyzerá profesionálne. Poďme sa teda spoločne pozrieť priamo do programu. Prostredie v Camtasii je rozdelené do troch hlavných oblastí. Clip bean, časová os a náhľad videa. Pozrime sa teraz na všetky tri oblasti detailnejšie. Clip bean je miesto, kde si cez tlačidlo Import media vložíte všetky súbory, ktoré chcete vo svojom videu použiť. Camtasia podporuje všetky bežne používané formáty na obrázky, audiosúbory aj videosúbory. V tomto adresári som si pripravil všetky typy súborov, ktoré vo videách používam. Je tu videosúbor, obrázok aj hudba. Takýmto spôsobom si viete vložiť všetky súbory, ktoré chcete použiť vo svojom videu do Camtasii a Camtasia vám ich v Clipbeane pekne roztriedi. Obrázky sú v prvom riadku, audio v druhom a videosúbory v treťom. Takto sa viete vo všetkých svojich súboroch, ktoré chcete do svojho videa vložiť, ľahko orientovať. Poďme na druhú oblasť a to je časová os. Časová os je miesto, kam vkladáte jednotlivé médiá do svojho videa a tiež na časovej osi svoje video striháte. Svoje video začínate tvoriť zľava a postupne ho vyskladávate smerom doprava. Takže vložme si z Clipbeanu do tracku alebo do stopy 1 úvod videa a hneď za to si dáme intro Videoakadémie. Takýmto spôsobom drag and drop si vložíte na časovú os všetky médiá, ktoré chcete vo svojom videu použiť, čiže video, obrázky alebo hudbu. Ak chcete zmeniť pozíciu akéhokoľvek média v rámci časovej osy, tak jednoducho na ňo kliknete ľavým tlačítkom a presuniete ho tam, kam potrebujete. Čiže teraz som napríklad vymenil a intro je prvé a za tým je hneď úvod videa. Takže dajme to naspäť, tak ako to má byť. A poďme ďalej. Veľmi dôležitým prvkom na časovej osi je tento jazdec, pretože vám jednak označuje miesto vo videu, ktoré vidíte v náhľade videa vpravo hore a tiež tento jazdec nám slúži na samotné strihanie videa. Ukážme si, ako strihať na konkrétnom príklade. V úvode videa, keď stlačím pod náhľadom play, tak vidíme, že prichádzam pred kameru a toto vo videu nechceme. Takže časovú os si zväčšíme pomocou tejto lupy, aby sme mohli detailnejšie odstrihnúť tú časť, ktorú vo videu nechceme. Jazdca si nastavíme na miesto, kde chceme naše video strihnúť. Keďže chceme odstrihnúť časť od jazdca naľavo, tak klikneme na túto zelenú časť, označíme to, čo vo videu nechceme, klikneme na nožničky a je to. Časť, ktorá vo finálnom videu nemá byť, je vystrihnutá. Takýmto spôsobom si viete veľmi jednoducho zostrihať celé svoje video. Čiže keď sa pozrieme a pustíme od začiatku video, tak video začína hneď úvodným pozdravom. Vítajte! Poďme sa pozrieť aj na tretiu oblasť, v ktorej v Camtasii pracujete a to je náhľad videa. V tejto časti vpravo okrem samotného náhľadu videa môžete všetky médiá, ktoré do svojho videa vkladáte, pohybovať, umiestňovať, meniť veľkosť a pozície. Opäť si to ukážeme na konkrétnom príklade. Cez možnosť Callouts si môžete vložiť do svojho videa rôzne tvary, šípky, text alebo efekty. Ak si teda vyberieme napríklad šípku, tak sa nám jednak zobrazí na časovej osi a tiež ju vidíme aj v náhľade videa. Na časovej osi si viete nastaviť odkedy
a dokedy sa vo videu táto šípka bude zobrazovať. Čiže viete si to pekne upraviť a viete si nastaviť pozíciu, odkedy a dokedy sa má šípka vo videu ukázať. Takisto môžete meniť akokoľvek farbu, čiže si vyberme napríklad červenú farbu tejto šípky. V náhľade videa zase viete upravovať jej umiestnenie, veľkosť, smerovanie. Takýmto spôsobom si viete ľahko vkladať do svojich videí rôzne grafické elementy ako rôznofarebné plochy, texty, obrázky, logá a vylepšovať tak svoje videá. Rovnakým spôsobom som si napríklad vyskladal aj moju vizitku, ktorú používam v úvode každého videa, kde mám svoje meno, logo Video Akadémie a tiež ikony na sociálne siete. Toto je teda oblasť náhľad videa a funkcia Callouts. Všetky ďalšie funkcie, ktoré vám Camtasia ponúka, nájdete v tejto lište. V knižnici nájdete hudbu, rôznu hudbu, ktorú môžete vo svojom videu použiť. Nájdete tu tiež rôzne grafické prvky, ktoré tiež môžete vo svojich videách používať. Funkciu Callouts sme si ukázali pred chvíľou, tak poďme na funkciu zoomovanie. Vďaka funkcii zoom môžete priamo v strihacom programe priblížiť na nejaký dôležitý detail, ktorý chcete vo svojom videu zdôrazniť. Vďaka funkcii audio zase viete pracovať s hlasitosťou svojho videa. Takýmto spôsobom môžete zvuk dať hlasnejšie, že posúvate túto zelenú čiarku hore a tiež môžete stíšiť hlas vo svojom videu tým, že túto zelenú čiaru posuniete nižšie. Zároveň v tomto programe Camtasia viete veľmi ľahko odstrániť aj šum zo svojho videa. Stačí zakliknúť túto možnosť vľavo hore a šum z vášho videa je jedným klikom odstránený. Funkcia Transition vám zase umožní vkladať medzi jednotlivé časti svojho videa prechody. Máte tu 30 rôznych typov, ja osobne najčastejšie využívam tento prechod Fade, pretože na mňa pôsobí najprofesionálnejšie. A do videa ho vložíte jednoducho tak, že na neho kliknete ľavým tlačítkom a presuniete ho priamo do miesta na časovú os, kam chcete tento prechod použiť. Následne tento prechod, keď si pustíme, vyzerá takto. Jeho sledovanosť. Poďme ďalej. Ďalšie funkcie si rozbalíte cez túto možnosť More. A ďalšou funkciou, ktorá vám poslúži, je Cursor Effect. Táto funkcia vám dobre poslúži vtedy, keď budete napríklad nahrávať plochu svojho počítača a priamo Camtasia vám zvýrazní váš kurzor, aby bol pre vašich divákov čo najlepšie viditeľný. Takto to vyzerá v praxi. No a poslednou funkciou, ktorá vám skvele poslúži, je funkcia Visual Properties. Takže si ju nastavme a nastavme si video na našu šípku, na ktorej si to ukážeme. Vďaka tejto funkcii môžete upravovať napríklad priehľadnosť jednotlivých elementov a to takým spôsobom, že nastavíte percento priehľadnosti. Tiež za pomoci tohto tlačítka Add Animation môžete vytvárať pohybujúce sa animácie rôznych prvkov vo svojom videu. Využitie tejto funkcie môžete vidieť v každom jednom mojom videu, napríklad na konci, keď sa hlavné video zmenší pri zobrazení záverečnej karty. Je to urobené tiež cez túto funkciu Visual Properties. V programe Camtasia teda pracujete v oblasti Clipbean, časová os, náhľad videa a zároveň pracujete s funkciami v tejto lište. Svoje finálne video môžete následne vyprodukovať v rôznych formátoch. Kliknite na tlačítko tu na hore Produce and Share a vyberte si formát, v ktorom chcete svoje finálne video vyprodukovať. Pre YouTube je ideálny formát MP4 a rozlíšenie buď Full HD, to je táto možnosť 1080p, alebo HD rozlíšenie, to je táto možnosť 720p. Čiže vyberte formát, kliknite na ďalej a takýmto spôsobom vám Camtasia vyprodukuje finálne video. Program Camtasia Studio, ako ste videli, nie je vôbec zložitý. Práve naopak, vnímam ho ako najjednoduchší a najintuitívnejší program na strihanie videa, s akým som sa zatiaľ stretol. Treba však povedať aj nevýhodu Camtasie a to je vyššia cena. Tento program, keď sa preklikneme na stránku TechSmithu, tak stojí necelých 280 € bez dane.
Je to však jednorazová investícia a keď si program kúpite, tak je doživotne váš. Za túto cenu máte však v rukách solidný program na úpravu videa, ktorý vám roky dokáže skvele slúžiť. Camtasiu si samozrejme môžete vyskúšať na 30 dní zdarma. Následne sa viete lepšie rozhodnúť, či vám tento program vyhovuje. Ak si chcete Camtasiu otestovať, tak kliknite na link pod týmto videom, ktorý vás privedie priamo na túto stránku. Následne v hore v menu vyberte možnosť Products a v záložke Camtasia na možnosť Free Trial. Kliknite na možnosť Create a new account, zaregistrujte sa, je to úplne bezplatné a ihneď si môžete svoju 30-dňovú verziu zdarma otestovať. Toto bol teda program na úpravu videa Camtasia Studio pre Windows. Napíšte mi dolu do komentárov svoju skúsenosť, či už s programom Camtasia, alebo akýmkoľvek iným strihacím programom, ktorý využívate. Viem, že ich je na trhu kopec a každému môže vyhovovať niečo iné. Zaujíma ma práve tá vaša skúsenosť. Napíšte mi o nej dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Academy a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, vďaka ktorým sa online video rýchlo stane aj vašim skvelým pomocníkom. No a v ďalšom videu sa už spoločne pozrieme na to, v čom strihať na Macu. Tak ako obvykle, veľmi pekne vám ďakujem za pozretie a ja sa už veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.